Mirror, mirror on the wall, who is the fairest one of all? Dievčatá a ženy nie sú spokojné s tým, ako vyzerajú. Klasika, to predsa všetci vieme. Povedzme si to aj v číslach. Asi tretina dievčat okolo 15 rokov má pocit, že ich telo je trochu alebo veľmi tučné. Len asi polovica z nich je spokojná so svojím vzhľadom alebo stavom pleti. Čo je horšie, polovica 15-ročných dievčat zažila aspoň 2 príznaky porúch príjmu potravy a za posledné 4 roky sa výskyt týchto príznakov zvýšil. Vyplýva to z medzinárodnej štúdie HBSC, ktorá sa uskutočnila v roku 2022. Našťastie, u chalanov vo veku 11 až 15 rokov to vyzerá celkom fajn. Viac ako 70% z nich je spokojných so svojím výzorom. Celkovo to však vyzerá tak, že vnímanie vlastného vzhľadu sa u chlapcov aj dievčat zhoršuje s pribúdajúcim vekom. Počkať, to znie ako keby existovala nejaká norma na to, ako majú vyzerať naše telá, ktorú si stále viac uvedomujeme s pribúdajúcim vekom. Prečo v nás tento pocit vzniká? Nevravím, že toto je jediné existujúce vysvetlenie, ale môžeme za tým vidieť vplyv sociálnych sietí. Ich časté používanie totiž vplýva na to, ako vnímame samých seba. Hovoria o tom viaceré štúdie a uvedomili si to aj v spoločnosti Meta, kde v roku 2020, keď sa ešte volala Facebook, prezentovali výsledky výskumu, podľa ktorého sa 32% dospievajúcich dievčat cíti zle ohľadom svojej postavy a Instagram v nich tieto pocity zhoršuje. Kým ostatné sociálne siete sú zamerané na zábavu alebo četovanie, Instagram je vizuálna sociálna sieť, kde ľudia zdieľajú najkrajšie momenty svojich životov, momentky z gymu, svoje krásne opálené telá alebo dokonalé selfies. Teda aj iné veci, ale všetci vieme, že tie selfies fungujú najlepšie. A čo to s nami potom robí? Začíname sa porovnávať. To také prirodzené, ty máš pekné vlasy, a ja by som chcela mať také, v nás neustálym sledovaním sociálnych sietí narastá. Premýšľame, či by sme nedostali viac srdiečok, keby sme mali krajší nos, lepšie obočie, vyformovanejší zadok, lepšie vlasy. A časom to v nás vyvoláva úzkosť, pretože chceme vyzerať ako tí dokonalí ľudia a pripodobniť sa ideálu krásy, ktorý vidíme, aby sme boli rovnako obľúbení či obľúbené. Siahame pritom po rôznych prostriedkoch. Plastická chirurgia je biznis, ktorý rastie obrovským tempom. Dávame si na práve tváre a tela, aby sme sa priblížili ideálu krásy. Napriek týmto operáciám sa ukazuje, že ľudia ani po nich nemajú zo seba dobrý pocit. Virtuálna verzia plastickej operácie sú filtre na sociálnych sieťach. Mnohí ľudia sa už bez filtrov ani nefotia. Majú pocit, že musia mať nejakým spôsobom upravenú tvár. Mali by sme si uvedomiť, že každý vyzeráme inak a neexistuje norma, ako by sme mali vyzerať. Ideál krásy je iba vykonštruovaný. Povedal nám psychológ Dušan Ondrušek, keď sme sa ho pýtali na problém tlaku spoločnosti na náš vzhľad. Naozaj neexistuje norma na to, ako máš vyzerať a tvojim najväčším pokladom je práve tvoja jedinečnosť. Sociálne siete sa možno snažia presvedčiť ťa, že sa musíš zmestiť do nejakých rozmerov alebo trendov, ale nie je to tak. A ako spomenul aj psychológ Ondrušek, mnohým ľuďom ani plastické operácie nepomôžu k tomu, aby boli so sebou spokojní. Ako sa teda k tejto spokojnosti vieme dostať? Neskroluj toľko tie sociálne siete. Ak na sebe pozoruješ, že sa cítiš zle, keď si pozeráš obsah na sociálnych sieťach, pri ktorom sa porovnávaš a ktorý v tebe vyvoláva úzkostné pocity, prestan s tým. Potrebuješ si nastaviť limit, ktorý budeš dodržiavať a nesítiť svoju myseľ myšlienkami, ktoré ti škodia. Ak chceš schudnúť alebo pribrať, poraď sa s odborníkom. Dobrý tréner alebo nutričný poradca ti pomôže správne si nastaviť tréningy a jedálniček tak, aby si sa dostal či dostala na váhu, s ktorou budeš spokojný alebo spokojná.
Ak sa rozhodneš, že do toho ideš bez profesionálneho trénera, vyhľadaj si naozaj relevantné zdroje a dávaj si pozor na PR články predajcov rôznych fitness produktov, ktoré sa ťa budú snažiť presvedčiť, že proteínový prášok vyrieši všetky tvoje problémy. Ak premýšľaš nad plastickou operáciou, choď sa najskôr porozprávať s psychológom alebo psychologičkou. Možno tvojim skutočným problémom nie je tvar nejakej časti tvojho tela, ale trauma, ktorú ti spôsobili ľudia, ktorí sa ti vysmievali. A možno je toto pre teba naozaj cesta, ako sa cítiť lepšie a mať sa radšej. V tom prípade bude super, že si to najskôr dobre overíš v rozhovore s odborníkom. Všetko sa začína v tvojej hlave. To platí najmä pri porovnávaní sa. A na záver mám pre teba 2 úlohy. Začni dávať a prijímať komplimenty. You are perfect. To prvé ti pomôže oceniť druhých bez toho, aby si im závidel či závidela. To druhé ťa bude pomaly meniť a väčšinou je to dosť náročné. Ale najbližšie, keď ti niekto povie, že máš krásne vlasy alebo pochváli tvoj úsmev, príjmi jeho slová a nesnáš sa mu oponovať.